No, ako teda už bolo povedané, moje meno je Zdenko Mago a moja téma sa zaoberá superhrdinsky digitálnymi hrami z pohľadu toho, ako sa snažia v súčasnosti popasovať so statusom quo, ktorý majú na hernom trhu. A v podstate nielen na hernom trhu, ale v rámci celej populárnej kultúry. A čo sa týka samotných herných adaptácií superhrdinských komiksov, tak tie siahajú až do v podstate konca 70. rokov. Prvá adaptácia superhrdinského komiksu bola Superman z roku 1979. Táto adaptácia bola veľmi ovplyvnená tým, že vtedajšie publikum bolo veľmi ovplyvnené a niesol sa na vlne pozitívnych pocitov z filmu Superman s Christopherom Reeve, ktorý v tej dobe bol premietaný v kinách. A naznačilo to aj fakt, že herná sféra bude do značnej miery ovplyvnená práve tou filmovou. No, čo sa týkalo ďalšieho vývoja, tak herná sféra sa mohla inšpirovať z viacerých rovín, čo sa týkalo textov dostupných k jednotlivým témam, teda nebola ich inšpirácia len jeden komiks alebo jeden film, ale napríklad také hry s Batmanom z 90. rokov sa inšpirovali ako jednotlivými filmami, tak celými filmovými sériami a do toho kombinovali poznatky, ktoré mali z komiksov o danom univerze. Prelom nastal v roku 2000 s hrou Spider-Man, pretože táto hra ako prvá predstavila veľmi pokrokový pohybový systém spolu s tým bojovým systémom a na dlhú dobu sa stala takým modelovým príkladom, ako by sa mali robiť takéto digitálne hry, čo sa týkalo superhrdinov. Takže v nasledujúcom období všetky hry boli ovplyvnené práve týmto modelom až do roku 2009, kedy vyšla hra Batman Arkham Asylum, tiež pôvodne inšpirovaná týmto modelom, ale upgradela ho, vylepšila ho a zaviedla tzv. Free flow bojový systém. V kombinácii s excelentným spracovaním herného príbehu, herných charakterov v tejto hre táto hra stala prelomová a v podstate vytvorila ako keby nový model, nový štandard pre tvorbu superhrdinských adaptácií v rámci digitálno-herného sektoru. Celkom taká irónia je, že freeflow systém využitý v tejto hre opäť inšpiroval Marvel Spider-mana, ktorý je dodnes jedno z vôbec najuznávanejších superhrdinských adaptácií. No, v rámci širšieho kontextu systematizácia v produkcii adaptácií superhrdinských komiksov vedla k vytvoreniu mediálneho supertrendu. Tento trend sa potom prejavoval tým, že sa začali budovať superhrdinské vesmíry. Či už to bolo vo filmovej sfére, kde to v podstate začalo, napriek tomu, že nikto nebral do úvahy, že v komiksoch to vlastne existuje už od začiatku. Ale spopularizovalo sa to práve filmovými vesmírami ako Marvel Cinematic Universe, DC Extended Universe, Sony Spider-Man Universe. No a príkladom z herného prostredia potom bol napríklad Arkhamverse, kde hry počínajúc Batman Arkham Asylum sa začali zaraďovať pod toto univerzum. Tieto franchise potom boli orientované na to, aby sa kultivovali fanúšikovské základne, no a to im pomáhalo v tomu, aby v podstate stále dookola recyklovali jednotlivé námety a umožňovalo im to generovať príjmy v dlhom časovom období. Teda nehovoríme o malých príjmoch, naozaj išlo o veľmi rekordné zisky. V 2019 potom došlo k zmene, takej expandácii tohto trendu, hlavne kvôli tomu, že sa ukončila Infinity Saga MCU, a s týmto ukončením muselo dôjsť k nejakému posunu vpred. Čo sa stalo je, že sa z superhrdinských vesmírov začali stávať superhrdinské multivesmíry a začali sa zahrňať viaceré mediálne aspekty, napríklad zahrnutie seriálu na streamovacích službách do priamych dejových línií týchto vesmírov. Tieto multivesmíry potom umožňovali to, že ste mohli recyklovať tieto námety stále ešte viac dokola a dokonca privádzať naspäť charaktery, ktoré už boli napríklad mŕtve v tej dejovej línii, prípadne dokonca vrácať hercov, ktorí tie charaktery hrali, len do iných rolí, pretože v inom vesmíre mohli byť niekým úplne iným. No, to ale nezostalo úplne bez odozvy v širšom kontexte popkultúry, pretože sa začalo objavovať v podstate odpor voči superhrdinom, ktorým bol mediálny trh
úplne presídený. A prejavovalo sa to predovšetkým na negatívnej kritike, či už zo strany kritikov ako takých, alebo zo strany používateľov. No a tento efekt sa nazýva tzv. Únava zo superhrdinov. Brown ju definoval už v roku 2016, to vlastne bolo 3 roky predtým, ako bola ukončená MCU saga, teda tá prvá. A to znamená, že prvé efekty sa ukázali ešte v plnom rozmachu toho hlavného marvelovského filmového vesmíru. No, do akej miery to ale vplýva reálne na popkultúru, to môžeme vnímať v tej filmovej sfére úplne explicitne. Čo sa týka digitálno-hernej sféry, tak to je už trošku otáznejšie. No, v rámci analýzy som si zobral mainstreamové hry, ktoré boli vydané od roku 2020 do roku 2024, ktoré adaptovali superhrdinské komiksy a z analýzy boli vylúčené komiksy východnej produkcie, pretože tie bohužiaľ nie sú tak frekventované, sú často len regionálne vydávané a v prípade aj globálnej distribúcie tak sú známe predovšetkým veľmi obmedzenej, limitovanej cieľovej skupine. A druhá vec, ktorá bola tiež vylúčená, sú free-to-play hry, respektíve aj mobilné hry, ktoré sa monetizačným modelom výrazne líšili od klasických mainstreamových hier, ktoré boli vydávané a predávané za prémiové ceny. Takže tieto hry neboli súčasťou analýzy. Nakoniec to teda bolo týchto 8 hier. Marvel's Avengers, Spider-Man, Guardians of the Galaxy, Gotham Knights, Marvel's Midnight Suns, Spider-Man 2, Suicide Squad Kill the Justice League a Batman Arkham Shadow. V podstate všetky tieto hry zahrňali single player, len niektoré z nich multiplayer a 2 z nich boli mali integrované live services. Je to taký dôležitý fakt, k tomu sa vrátim trošku neskôr. A súčasťou analýzy boli aj recenzie vydané na Metacritics od používateľov aj od kritikov, tak aby sme získali ten celkový prehľad toho, ako k tomu pristupovali, alebo teda ako tieto hry boli prijaté zo strany trhu. No, priemerné recenzné skóre na Metacritics zo strany kritikov bolo 76,65 zo 100 a od používateľov 6,79 zo 100, z 10. V podstate, keby sme hovorili v percentách, tak je to porovnateľné, čo môžete vidieť práve v tomto grafe. Čo sa týka produkčných spoločností, tak Marvel dosiahol od kritikov priemerné skóre 80,43, od používateľov 7,38 z 10. Pri DC, ako sa dalo počakávať, to bolo nižšie, 70,33 zo 100 a 5,8 z 10 od používateľov. Najvyššie skóre dosiahla či už v rámci celkového alebo od Marvelu hra Marvel's Spider-Man 2, najnižšie skóre potom hra Suicide Squad Kill the Justice League, čo samozrejme aj vieme prečo, ale k tomu sa tým hlavným dôvodom sa samozrejme aj dostaneme. Malá štatistika, je tu veľmi silná korelácia medzi týmito hodnoteniami, to znamená, že môžeme tvrdiť, že používatelia aj kritici hodnotia v rovnakých intenciách, len u používateľov je to približne o nejakých 12 bodov menej. To znamená, že používatelia sú možno dokonca aj kritickejší než kritici samotní. Neukázalo sa to len pri 2 príkladoch a to boli hry Marvel Guardians of the Galaxy a Batman Arkham Shadow, kde používateľské hodnotenie bolo vyššie, ale pri Guardians of the Galaxy musíme brať ešte do úvahy to, že ten rozdiel by tam nebol taký veľký, keby sa nezapočítaval do hodnotenia platforma Nintendo Switch, kde mala veľmi veľké technické problémy táto hra a tým pádom bez tejto platformy by to skôr od používateľov, teda od kritikov bolo až prevyšujúce 80 bodov, takže nejaké 4 body rozdiel. No, zatiaľ, čo budete mať v pozadí trailery k jednotlivým hrám, ja vám budem rozprávať k jednotlivým hrám viac podrobností o tom, ako boli hodnotené a prečo vlastne sa dostali tam, kde sú. Hra Marvel's Avengers bola vydaná v roku 2020. Bolo to veľmi krátko potom, ako sa ukončila teda hlavná fáza Infinity Ságy Avengers Endgame, takže všetci fanúšikovia sa niesli na vlne Avengers a táto hra to mala v podstate zužitkovať čo možno
možno najviac. S čím sa úplne nepočítalo bolo, že do hry boli integrované live services, takže ten očakávaný intenzívny príbeh, ktorý bol naznačený, bol zrazu výrazne roztrieštený, bol prelinutý mechanikami, ktoré nemajú veľkú popularitu, teda misie sa opakovali, repetitívny dizajn, grindovanie, aby ste získavali čo možno najviac lootu, ktorý ste následne potrebovali k tomu, aby ste sa v hre posunuli aj ďalej. Takže práve tieto live servisy tam spôsobovali najväčšie problémy, čo sa týkalo hodnotenia, či už používateľov, alebo aj kritikov samotných. Zaujímavé bolo, že pri používateľoch boli tie hodnotenia veľmi polarizované, teda buď sa im hra páčila, alebo sa im nepáčila. To znamená, že stále tam môžeme vnímať ten vplyv Avengerov a teda celkového nastavenia z Marvelu. Takže fanúšikovia Avengerov v podstate mali tendenciu ako keby prehliadnúť určité nedostatky tejto hry a hru hodnotiť o niečo lepšie. Veľmi rýchlo aj samotní tvorcovia zistili, že bude problém a hru sa im nepodarí udržať na trhu tak dlho, ako to aj plánovali. V podstate vlastne už tak naznačili, že ten systém, ktorý oni zvolili, síce bol v súlade s trhom, ale nenašiel si úplné uplatnenie, teda tie live services, a pristúpili na model, ktorý potom z dlhšieho časového obdobia pridával do hry obsah, nové DLCčka, nové hrateľné charaktery. Jedným z takých tých mojich obľúbených bolo, že vytvorili hrateľnú postavu Spidermana, ale exkluzívne pre hráčov PlayStationu. Takže k nemu sa v podstate dostali len určití hráči, ani nie všetci. No a v podstate už pri tejto hre budeme vidieť taký širší kontext z hernej sféry, kde live services, alebo teda shooter game, založené na live services, nemali budúcnosť. Aby som to teraz preskočil trošku. No, celkovo, napriek tomu, že tie jednotlivé charaktery, ktoré boli potom oznámené a pridávané do tejto hry, sa dokonca kryli s filmovými alebo seriálovými premiérami týchto charakterov vo filmovej sfére, tak hra sa udržala len do roku 2023, kedy bola jej podpora ukončená. V tomto istom roku však vyšlo pokračovanie, respektíve také fanúšikovia to chápu skôr ako rozšírenie hlavnej hry Marvel Spider-Man, konkrétne Miles Morales, teda hra s hrateľným charakterom, iným Spider-Manom než toho, ktorého poznáme ako Petera Parkera. Tento charakter si veľmi rýchlo získal širšie povedomie v rámci popkultúry a veľmi dobré hodnotenia. V rámci digitálno-herného dizajnu je držiteľom viacerých ocenení, čo sa týka charakter dizajnu, a už len to splnenie takých podmienok ide o port afroamerického tínedžera, ktorý žije v inej časti New Yorku, než sú práve tie frekventované, a snaží sa vlastne vysporiadavať so svojimi vlastnými problémami. Tak to fanúšikov veľmi zaujalo, a hlavne k tomu potom prispelo aj rozšírenie Spider-Versa práve o túto dejovú líniu s Milesom Moralesom, či vydanie animovaného filmu Into the Spider-Verse, alebo teda paralelné svety, kde sa ten širší multivers, čo sa týka Spider-Mana, začal uplatňovať. Podobne ako aj v hlavnej hre ste tu mohli mať v podstate tie obleky spidermanské z viacerých verzií tohto Spidermana, a snažili sa vlastne, napriek tomu, že sa hra vyčleňuje, vznikla v rámci vlastného vesmíru, vlastnej verzie Zeme v rámci Marvelu, tak stále odkazuje aj na tie ostatné časové línie. Pozitívom tejto hry bolo, že napriek rôznym technickým problémom súvisiacimi práve s platformou PlayStation 5, keď táto hra bola vydaná, tak táto hra bola ambasádorom pre túto platformu a veľmi rýchlo teda zabezpečila to, že táto platforma PlayStation 5 sa stala najrýchlejšie predávaným PlayStationom v histórii. Za 8 mesiacov sa predalo nejakých 6,5 milióna kusov. Marvel's Guardians of the Galaxy, vydané v roku 2021. Veľké lákadlo od fanúšikov bolo hlavne to, že tieto filmy
sú jedni z mála v rámci Marvelu, ktoré si držia svoju úroveň napriek efektu únavy zo superhrdinov, takže tá popularita tam bola naozaj vysoká, či už medzi filmovými fanúšikmi, alebo potom aj medzi tými hernými. A pozitívom tiež bolo, že hra umožňovala hrať single player súčasne za všetkých charakterí, teda mali ste ich všetkých dispozícií a mohli ste využívať ich schopnosti a kombinovať ich. V tomto období si úspech tejto dejovej línie Guardians of the Galaxy všimlo aj DCU, ktoré začal angažovať Jamesa Gunna pre svoje vlastné projekty a v súčasnosti v podstate má plne v rukách reštart DC Extended Universe, takže uvidíme, ako dopadne toto. No, hra okrem samotného vizuálu a hrateľnosti, ktoré boli nepopierateľne veľkými pozitívami, tak spadala do tzv. Žánru Immersive Sim, ktorý umožňuje hráčom v podstate si vybrať svoju vlastnú líniu, akým spôsobom hrajú a akým spôsobom túto hru aj dohrajú, čo je jeden z tých veľmi populárnych aspektov, pretože nie všetci sú nastavení na to, že idú takým tým klasickým shooter spôsobom, ale skôr sa budú preplížiť a využívajú rôzne stealth systémy. No, podobne ako pri Spider-Manovi, alebo dokonca aj pri hrách predtým, ako bol napríklad Batman, tak aj táto hra je adaptáciou komiksu, ktorá neadaptovala film ako taký. To znamená, že sa vyčleňuje z klasického filmového univerza. Napriek tomu v tejto hre potom môžeme si pri hraní odomknúť v podstate vzhľady pre našich hrdinov tak, aby korešpondovali s vzhľadmi z Marvel Cinematic Universe. Takže všetkých hrdinov si môžeme vlastne prispôsobiť tomu, aby vyzerali ako z filmov. Čo sa týka predajnosti, tak v rámci, teda počas prvého roka od uvedenia si hru zakúpilo alebo zahralo cez streamovacie služby cez 8 miliónov hráčov. Poďme trošku do inej sféry, teda hlavná konkurencia Marvelu je DC a toto je ich hra Gotham Knights. Hra mala veľmi vysoké očakávania, hlavne kvôli tomu, že síce to nebolo explicitne povedané, skôr to bolo popierané tvorcami hry, že ide o nejaké pokračovanie alebo súčasť Arkhamversu, tak je predchádzajúca hra, ktorá vznikla v roku 2015, Batman Arkham Knight, zaznamenala markantný úspech na trhu, či už z pozície kritikov alebo z pozície používateľov. No a táto hra mala byť v podstate taký následovník. Problém je, že hrateľnosť alebo celkovo kvalita tomu vôbec nezodpovedali. Postavy boli síce pozitívne hodnotené, v podstate všetky verzie Robina, tie najznámejšie, teda Nightwing, Red Hood aj Robin spolu s Batgirl, boli hrateľné charaktery, ale na rozdiel od Marvel Guardians of the Galaxy vždycky ste mohli hrať len za jedného hrdinu, takže ste si ich mohli striedať, ako ste síce chceli, ale nemohli ste hrať tímovo a teda napríklad kombinovať si tieto schopnosti. Takým paradoxom bolo, že v tejto hre bol veľmi pozitívne hodnotený multiplayer, čo je väčšinou práve bol to opačné garde, a dokonca kooperatívne možnosti pri hraní tohto multiplayeru, takže keď ste hrali s priateľmi, mohli ste si zvoliť viacero týchto charakterov a hrať so všetkými naraz. To bol vlastne asi jediný spôsob, ako ste to takého mohli spraviť. Negatívna kritika sa k tejto hre, na nešťastie, objavila ešte pred jej uvedením. A to preto, že vzhľad aj v podstate také charakteristiky pripomínali veľmi design Marvel's Avengers, takže fanúšikovia mali obavy, že tam budú zavedené live services. A to v podstate už vlastne ako keby pripravilo tú negatívnu kritiku ešte vopred, než si mohli vôbec tú hru zahrať. V širšom kontexte táto hra nečelila väčšej kritike, ako čelili filmy DC, spoločnosti DC, takže v podstate tu vidíme opäť ďalšiu paralelu medzi tým, ako sa vyvíjal filmový vesmír, aj ten herný.
No a nesmieme opomenúť to, že Batman Arkham Knight bola stále živá hra v tomto období. To znamená, že tá podpora pre túto hru existovala, o čom svedčí aj to, že do hry bol pridaný skin Batmana z roku 2022, teda filmového Batmana s Robertom Pattinsonom z roku 2022. Dobre, Marvel's Midnight Suns. Toto bolo veľmi taká divoká karta, pretože ten dizajn, ktorý bol zvolený pre túto hru, bol naozaj neočakávaný a veľmi experimentálny. Snažili sa čo najviac vyťažiť z popularity free-to-play hier a dizajnu mobilných hier a skombinovať ho s mainstreamom, ktorý v tejto sfére existoval. Preto aj dizajn, ktorý bol zvolený, kombinoval ťahový strategický kartový bojový systém s RPG ovládaním charakteru mimo deja. To znamená, že ste boli v menšine, mohli ste sa rozprávať a budovať vzťahy s ostatnými superhrdinami, tak ste mali plne ovládateľný 3D charakter klasickým RPG systémom, ale ako náhle došlo k nejakej teda misii, výber misií, aj ten grindovací systém bol veľmi podobný ako pri Marvel's Avengers, ale v tomto prípade zaujímavejší práve o ten ťahový systém, ktorým bola spoločnosť, ktorá túto hru vytvorila, veľmi známa. Ona mala na svedomí viaceré tieto hry, čo vlastne ale na druhú stranu trošku spôsobil problém medzi fanúšikmi, ktorí boli rozdelení na dva tábory. Jedni kriticky hodnotili RPG časť, pretože dúfali, že hra bude viac ako XCOM a podobné tieto hry, teda viac ťahová. A druhí zase kritizovali náročnosť toho ťahového systému a dúfali, že hra bude viac teda RPG. Čo sa týkalo príbehu, tak prvýkrát tu môžeme vidieť prechod Marvelu do tej temnejšej oblasti a angažovanie temnejších hrdinov, ktorí tu existujú, čo vlastne korešpondovalo aj s vývojom celej komiksovej sféry v iných médiách, teda zavádzanie nových žánrov, ako je napríklad superhrdinský horor. Takže charaktery, ktoré tu boli predstavené, napríklad aj taký Blade, ktorého filmové predstavenie, alebo teda reboot filmový sa na ňo stále očakáva, tak patria do tej temnej stránky Marvelu. Kľúčovým aspektom potom bolo angažovanie Wolverina ako hrateľného charakteru, pretože v podstate celkovo prepojenie Avengerov a Wolverina v akejkoľvek mediálnej rovine je v súčasnosti raritné. Napriek tomu, že už v podstate DC odkúpila všetky práva, ktoré potrebuje k tomu, aby Wolverina mohla angažovať podľa svojho, tak sú tam veľké obavy z toho, že tento charakter je natoľko silný, že by fanúšikovia jeho širšie zapojenie do Avengerov v podstate nezobrali. Začali to negatívne hodnotiť. Často sa to spája predovšetkým s hercom Hughom Jackmanom, ktorý Wolverina hral a ktorého recasting, alebo teda hlavne teda tie rumors, tie šeptanda o tom, že by sa mal vlastne akože zmeniť herec, ktorý by tento charakter hral, tak bol veľmi negatívne vnímaný, čo sa týkalo rôznych online fór. K tomu našťastie nedošlo, mohli sme to vidieť vo filmovej sfére, že stretol v podstate Deadpool a Wolverine vo spoločnom filme a teda angažoval sa aj Wolverine v širšom rozsahu potom pri tvorbe mediálnych produktov, čo sa týkalo Marvelu. Krátko potom ušli informácie, ktoré v podstate prezradili to, že je v produkcii aj hra Marvel's Wolverine, ktorá je jedna teda z tých najočakávanejších komiksových, teda jeden z tých najočakávanejších komiksových titulov. Pri hre Marvel Spider-Man 2 sa nemusíme dlho pozastavovať, pretože táto hra, tak ako sa očakávalo, bola absolútnym komerčným úspechom. Za pol roka od predaja sa predalo 11 miliónov kusov tejto hry. Intenzívny príbeh vyrozprávaný skrze single player, ktorý angažoval len menej charakterov, pričom ste mohli hrať za dvoch Spider-Manov súčasne, tak mal medzi v podstate hráčmi bezprecedentný úspech.
A zároveň to vlastne bolo aj také rozšírenie tej dlhodobej spolupráce, pretože po úspechu prvej hry Sony odkúpilo Insomniac Studios a teda vlastne hra prešla pod Sony a tým pádom Sony už ovládala každý aspekt tohto univerza a mohla si Spider-Mana už prispôsobiť aj v širšom kontexte svojho vlastného Spider-Man univerza. Zaujímavé, že tento Spider-Man nebol angažovaný v Marvel's Avengers, aj keď to bolo najprv tak oznámené, a nakoniec tam bola teda pridaná iná verzia Spider-Mana. Teda verzia, ktorá je predstavená v tejto hre, je jedinečná len pre tento herný vesmír. No a opäť, máme tu zopakovaný ten trend tých temnejších superhrdinov, ako bol teda Kraven alebo aj Venom, teda tí, ktorí sú v podstate z tej temnejšej stránky a ich počínanie, či už v komiksoch je viac, dalo by sa povedať, krvavé, tak zachovali sa vlastne tie trendy, ktoré boli momentálne aj aktuálne pri tejto hre. Super. No, teraz spadla kosa na kameň. Suicide Squad Kill the Justice League. Osobne som strávil s touto hrou 100 hodín, dúfajúc, že to prejde niečo lepšie. A nebol som úplne sklamaný, pretože v podstate takú zábavu, ktorú som od toho čakal, tu som aj dostal, ale nebolo to presne v tom meritku, ako som očakával, pretože ten single player, ak sa to dá nazvať single playerom, ktorý tam bol vtedy nastavený, nebol úplne single playerom. V podstate išlo o live services, ktoré tam umožňovali v podstate dookola len grindovať na rovnakých misiách a v prípade, že ste porazili prvého Brainiaka, tak ako keby herný príbeh pre vás skončil a museli ste čakať, čo bude ďalej. Podľa dizajnu bolo naplánovaných 13 Brainiakov, to znamená, že ten dizajn sa dal vlastne natiahnuť na roky dopredu. Bohužiaľ, už po prvom mesiaci od spustení hry došlo k rapidnému zníženiu počtu hráčov. V podstate po prvom mesiaci, to bolo na konci januára, na konci februára, v marci už sa hovorili o tom, že táto hra je mŕtva. Vydržala do konca roka 2024 a bolo oznámené, že hra bude mať ukončenú podporu live services v januári 2025, čo sa v podstate aj stalo. V podstate išlo o veľmi nevyužitý potenciál, pretože išlo o voľné pokračovanie Arkhamversu a teda Batman Arkham Knight, čo môžeme potom vidieť aj pri charaktere Batmana, ktorý je v podstate ten istý, má rovnaký symbol, ktorý používa rovnaký dizajn, dokonca rovnaký hlas. To bolo aj posledná hra, kde daboval ten istý daber v podstate postavu Batmana. No a výhodou tejto hry ale bola chémia medzi hlavnými charaktermi, ktorá tam bola naozaj vtipná, bola dobre spracovaná a dokázali sa veľmi dobre doplňať. To znamená, že aj tie cutscény a tá story časť, ten storytelling, ktorý tam bol v podstate v pohode, len zabalený do toho neustáleho grindovacieho modelu. No, ja som si sem pripravil ešte pár zaujímavostí, ktoré ma akože nadchli z dizajnerského hľadiska tejto hry. V misii, kde ste superili proti Batmanovi, ktorý využíval Scarecrowov plyn strachu, v podstate ste všetci zomreli, ale Harley Quinn mala tú možnosť reverznúť v podstate zlyhanie v misii. Takže počas loadovacieho obrazovky, kde sa napísalo, že vaša misia zlyhala, tak Harley Quinn to reverzla a v podstate to ako keby vrátila. Takže tu sa pohybujeme v tej metaverzii, čo bolo teda na metatextovej úrovni v tejto hre, čo bolo naozaj veľmi prekvapivé, lebo až takto do hĺbky som nečakal, že by to zakomponovali. No a mohli sme byť tiež svedkami zaujímavých udalostí, ako bolo naozaj definitívne odstránenie postavy Batmana. A aby sa teda odišlo s gráciou, tak 4. sezóna oznámila, že bude pridaný hrateľný charakter Deathstroke, čo sa stalo konečne od roku 2013, kedy pri hre Batman Arkham Origins hráči boli veľmi nadšení s tým, že tento charakter by mohol byť hrateľný, ale to sa nestalo. V tejto hre, v cutscéne, bola v podstate zobrazená ponuka od Amandy Wallerovej, aby sa Deathstroke pridal do Suicide Squad, čo malo byť vlastne taká prvá, ako keby prvá teasingová časť toho, že by mala prísť vôbec hra Suicide Squad, ale k tomu v
podstate vôbec vtedy nedošlo. Ale čo sa začalo viac o tom rozprávať práve pri tejto hre a s týmto charakterom, bolo, že by sa mohlo niečo spraviť práve s hrou Batman Arkham Origins. No a dopomohlo k tomu aj posledná hra z tých analyzovaných, a to Batman Arkham Shadow. Táto hra už bola určite súčasťou Arkhamversu, ale nenadväzovala na Arkham Knighta, ale na Arkham Origins, takže hru z 2013 a v podstate prequel tej klasickej série, ako ju poznáme. No, tu nastal problém, pretože hru už nerobil Rocksteady Studios, ale bol to Warner Bros. A hra je vydaná momentálne len na platformu Meta 3 ako VR-ková hra. Takže nie je dokonca ani oznámené, že by sa mal nejakým spôsobom spraviť port na inú verziu konzoly alebo na počítače, takže toto bude skôr len momentálne predmet diskusných fór fanúšikov, ktorí o to budú určite žiadať. A tiež to teda prispelo k tomu, že sa žiada remaster Batman Arkham Origins, ktorá je dodnes považovaná za veľmi podceňovanú hru. A vznikol dokonca používateľský remaster, ktorý je dostupný na Nexus Mods. Takže, čo z toho celého vyplýva? V podstate tri závery z analýzy recenzií bolo, že v hodnotení používateľov sa intenzívnejšie prejavuje sklamanie vyplývajúce z interaktívnej skúsenosti s danou hrou. Prípadne je to vplyv širšie a zvýšenej produkcie digitálnych hier, takže dochádza k väčšiemu výberu, väčšiemu filtrovaniu, väčšia záplava, presítenie trhu. Až ten tretí dôvod, ktorý tam je, záplava mediálnych superhrdinov, môže byť jasne prisúdený k oblasti únavy zo superhrdinov, ale aj v tomto prípade by bolo nutné celý ten výskum ako keby rozšíriť o širšie aspekty hodnotenia hier, teda porovnať, akým spôsobom hodnotia alebo majú tendenciu hodnotiť používateľia hry nielen so superhrdinskou tematikou. Mohli sme vidieť, že sa opakovali príklady, kedy hry boli považované za kritický úspech, ale komerčný prepadák, čo bolo aj príklad napríklad Marvel's Midnight Suns. Tu ale musíme zhodnotiť to, že buď teda sa prejavila tá únava zo superhrdinov na strany fanúšikov, alebo tvorcovia hier v podstate podcenili vplyv únavy zo superhrdinov a nastavili si príliš vysoké ciele. Potom to bol problém s prijatím monetizačných systémov, na čo úplne doplatila hra Suicide Squad Kill the Justice League, v podstate úplne s rozporom trhu, kde sa hovorilo o tom, že treba všetky tieto live services pri shooter hrách zrušiť, tak sa vytvorila takáto hra. Dokonca to môžeme vidieť aj v širšom kontexte, kde hra Concord vydržala na trhu 11 dní práve kvôli týmto systémom. No, ten experimentálny dizajn versus postupne menej radikálne inovácie, to je v podstate tiež porovnanie Marvel's Midnight Suns a Marvel's Spider-Man, kde Spider-Man mal bezprecedentný úspech a Midnight Suns malo v podstate 2 póly prijatia tejto hry. A tým posledným je hodnotenie a trhový vývoj digitálnych hier inšpirovaných superhrdinami od spoločnosti Marvel a DC výrazne korešponduje s vývojom a hodnotením ich filmových vesmírov. Takže tak, ako sme to mohli vnímať, napríklad toto je filmový vesmír MCU v jednotlivých fázach, tak takýmto spôsobom sa veľmi to približuje tomu, ako boli hodnotené jednotlivé hry. Keď si to všimneme, tak toto je v podstate 4. fáza, ktorá začína ako keby novú ságu, to je tá multiverzová sága, nie je tá Infinite, tá končila 3. fázou, ale môžeme si všimnúť, že vlastne ten prepad v hodnotení na Rotten Tomatoes je bezprecedentný. Všetko už je v spodnej časti. Jedinou výnimkou sú potom filmy ako Guardians of the Galaxy alebo tie, ktoré angažovali Spider-mana. Veľmi podobne teda hodnotené tie, ktorí boli v oblasti hier. Zaujímavé je, že Spider-Man v oblasti hier aj filmov stále si drží takú ako keby neopozeranú podstatu, nie sú z neho fanúšikovia unavení, napriek tomu, že samotnej hre Marvel Spider-Man predchádzalo celkovo 36 spracovaní, 36 hier, ktoré mali v hlavnej roli Spider-mana. No a fanúšikovia samotní sú si vedomí existencie tohto efektu únavy zo superhrdinov a dokonca to začleňujú do svojich vlastných recenzií, ako sme teda zistili pri výskume.
My teraz už môžeme len čakať, akým spôsobom sa to bude ďalej vyvíjať a veľmi dobrá rada pre vývojárov takýchto hier je, aby tento efekt nepodceňovali a skôr sa teda zamerali na populárne charaktery a snažili sa ich predať tým spôsobom, ktorý je pre nich vlastný, pretože ten experimentálny dizajn musí byť nejakým spôsobom odôvodnený a monetizačné, respektíve moderné monetizačné systémy nie sú vždycky práve v súlade s daným trhom. Ďakujem vám za pozornosť a v prípade, že by ste mali záujem si o tejto prednáške prečítať viac, tak už bola vlastne publikovaná. Tu je aj odkaz potom teda na stiahnutie. Ďakujem pekne. Ak máte nejaké otázky, len zdvihnite ruku, prídem s mikrofónom, takže nejaké otázky? Niekto? Osobný favorit, áno? Áno, váš osobný favorit. No, takto. Spider-Man tam bol zahrnutý už len Spider-Man 2, takže to bolo pre mňa veľmi očakávané pokračovanie, takže túto hru som si užil, tam ma vlastne svojím spôsobom nesklamala, ale takým by som povedal, že tým prekvapením bolo práve Marvel's Midnight Suns. Čo som nečakal, že by ma ten ťahový systém úplne zobral, ale nakoniec som naozaj s tou hrou strávil 100 hodín a vôbec z toho neľutujem. Momentálne mi tam visí jedna trofej, ktorú som ešte nesplnil, aby som išiel tou temnou stranou a musím si len nájsť čas na to, aby som ďalších 100 hodín na to obetoval. Ja sa chcem opýtať ohľadom Iron Man VR. Nebolo to vôbec spomenuté, že prečo? Veľmi som sa bál tejto otázky, že ho niekto spomenie, pretože neviem, akým spôsobom sa stalo, že to vypadlo z toho uvažovaného výskumného materiálu, pretože ona bola vydaná v roku 2020, takže ona by tam mala patriť. Neviem, ako sa to stalo, pretože sme naozaj prehľadávali viaceré fóra, aby sme si boli istí a nejak nám to vypadlo s tým, že som to vlastne zistil až po tom, čo bol vypublikovaný dokonca ten článok. Takže len som dúfal, že sa to neobjaví ako diskusná otázka. Ale áno, malo by to tam byť zahrnuté, podobne ako vlastne Batman Shadow, kde je to tiež založené len na VR skúsenosti, tak by to bolo možno aj zaujímavé na porovnanie, aj keď vlastne ten rozdiel je 5-ročný a ten PlayStation VR je viac rozšírený ako Meta samotná na hranie. Ja som sa chcel spýtať ohľadom tej únavy superhrdinov, alebo teda superhrdinskými filmami, tematikami. Není to trošku zle pomenované, lebo ja to skôr vnímam, že ten problém je v jednotlivom univerze. Keď si všimneme, že vyjdú nejaké hry alebo filmy, ako napríklad Pattinsonov Batman alebo práve tí Spider-Mani, tak tam je veľký záujem publikáčnej verejnosti, takže ja si skôr myslím, že tá únava je nie celkovo superhrdinami, ale skôr len tým konkrétnym univerzom, ktorý stále narastá a nabaluje sa. No, ďakujem za otázku. V tomto prípade je problém celkové to presítenie, pretože hráči, nielen hráči, ale teda aj diváci, existujú s určitou predstavou. No a keď ju nedostanú pri jednom filme alebo pri jednej hre, tak dúfajú, že nejaký reboot alebo nejaké nové spracovanie ju konečne zahrnie. A ako náhle sa to tam neobjaví, tak tá negatívna kritika narastá exponenciálne a veľmi rýchlo dokáže potopiť či už hru alebo film. Čo sme mohli vidieť už na pokračovaniach napríklad Ant-Mana alebo v podstate aj pri Suicide Squad. Veľké očakávania často sú nasledované veľkými zlyhaniami. To je v podstate na trhu veľmi bežné a netýka sa to len superhrdinskej tematiky. No, čo sa týka samotného toho posunu, keď si zoberieme napríklad Batmana z roku 2022, tak ten sa nevydal takou klasickou cestou, ako sme boli zvyknutí z tých predchádzajúcich filmov. Nekopíroval design Marvelu ani DC Extended Universe, išiel svojou cestou viac takouto temnou, ako bolo momentálne trendy a film samotný mal veľký úspech, napriek tomu, že išlo o 3-hodinový film, ktorý bol uvedený do kín počas už známeho efektu únavy zo superhrdinou. Takže určite tam sú tie výnimky, ale aj mám to v podstate aj v tom článku napísané jedného používateľa, konkrétne to bol Deadpool nejaké číslo. On komentoval hru Marvel Spider-Man a doslova tam spomenul Superhero Fatigue ako problém s tým, že mnoho fanúšikov, keď si zhliadnú trailer k hre alebo k filmu,
už dopredu vedia, ako sa ten film bude vyvíjať, vedia všetky zvraty a ako dopadne. Takže ten dizajn je pre nich neprekvapivý, neinovatívny, opakujúci sa. Záleží na tom, aká silná je potom tá fanúšikovská základňa, či to dokážu ustať. Nejaké otázky? Áno, 2015. Nemal som mu tu zahrnutú, lebo Deadpool samotný je dosť taká ošemetná postava, ktorá sa v podstate asi vymýka všetkému, hlavne kvôli tomu, že má v podstate naskriptované, že môže porušovať tú štvrtú stenu, čo je veľmi dôležité, ale rozhodne sa snažila v podstate ako keby zaviesť ten trend alebo teda patrila medzi tie superhrdinské hry, ktoré kopírovali trendy momentálne tie filmové, pretože to bolo vlastne krátko po tom, čo bolo aj, ten Deadpool bol aj sfilmovaný a dokonca to mám aj v jednej prednáške potom, čo mám pre študentov, tak design použitý v hre bol skopírovaný do Deadpoola 2. Že jedna scéna tam bola doslova prezatá, taká veľmi výrazná scéna, kde Deadpool má zrazu otočenú hlavu po havárii toho väzenského konvoja, má otočenú hlavu obrátenie, tak tá už bola v hre, kde on v podstate sa takto tam niekde spadol, mal hlavu obrátenie a hľadal psa, ktorý mu má doniesť ruku. Takže áno, je to súčasťou, ale nepatrila medzi také tie najvýraznejšie klenouty, ktoré tam boli, pretože ten Spider-Man a v podstate celý Arkhamverse sú doposiaľ najlepšie hodnotené superhrdinské adaptácie.